Ja vás vítam u môjho nového videjka, moje meno je Floppy a ako si môžete všimnúť, dnes hráme Minecraft na serveri Darkup. Na prvej časti natáčania som zistil, že som si zabudol nastaviť dom. No a zistil som, že tu máme taký menší fail. Ja som si totiž to zabudol nastaviť dom. To znamená, že ma neteleportuje tam, kde som teraz bol. Takže po 12 minútach natáčania som zmizol z môjho domu. Už sa to tam nevrátil, takže som zapal znova. No viac menej som našiel toto krásne miestečko, kde sa môžeme zabývať. Takže teraz si potrebujeme urobiť lopatu a zarovnať to tu. Tak. Tak, zarovnané máme. Potrebujem ten sugarcane zasadiť. Sem. Tak. Ale mohli by sme si takto akože provizorne postaviť stenu. Takto krásne. Aspoň takú dvojitu, nech sa sem nič nedostane bytočne. Tak. Tak, ako si môžete všimnúť, takú provizornú stenu už máme postavenú. Tuto bude takto krásne farma stať. A ako si môžete všimnúť, už mi prebudli 4 coiny za to, že ťažíme. Áno, ja mám prácu ako ťažiť, alebo ako sa to volá, kopáč, tuším. Tak. A teraz, aby sa už nič podobné nestalo, tak túto takto krásne do rohu si dáme tak, vytvorili sme si dom tuto, krásne do rohu. A tuto si to musím osvetliť, lebo sa to zase bude veľa čo spawnovať. A to ja nechcem. Náhodou creeper sa tu spawne, odbuchne mi to tu celé. Tak. A mohli by sme si sem dať ešte aj resku. Tuto hráme na mojom svete, na tomto serveri. Áno, máte do 2 svety. Som zistil, že to sa reska dať nedá. To nevadí. Niekedy potom si môžeme postaviť dom aj na normálnom. To stačí urobiť, len sa pozrieme, či meno. Pozrieme sa, či máme na stole. Dobre. Máme. Meno home. Dáme, že Floppy. Ako si môžete všimnúť, teleportuje ma. A my ideme teraz na spawn. Tak. A môžeme ísť na normálny. Teraz neviem, ktoré to bolo. Asi, jo. A sme klikli na správny. A zatiaľ budem hľadať miesto pre dom.
Tak, rozšíril som si to trochu. Tuto zostanem bývať. Tejto dierke. Tak. A musíme si naťažiť drevo, aby sme si tam mohli pekne skrášliť steny, lebo nesmie mať kamenové. Tak, máme trošku dreva naťaženého. Tak zájdeme sem a ideme znova kopať. Tak toto by sme zatiaľ mohli takto nehať, ak to je. A mohli by sme sa vrhnúť na skrašlenie tohto tu. Mám takú menšiu úpravu. A tie kvice si môžeme rovno zobrať, aspoň 3, 2. Trochu menšie lagy. Tak. Tie kvice by sme mohli sať. Dobre, nejdem ich zobrať. Už ide. Tie kvice by sme mohli dať. Keď sem tak dáme ich sem. Tak. A toto je koniec dnešného videjka. Dajte like, odber. Pre ďalší diel aspoň 3 lajky. A v ďalšom dieli by sme mohli urobiť farmu, mohli by sme nachytať pár zvierat a týto stromy vykopať. Ja sa s vami lúčim a čaute.